Zdravím, moje meno je Daki a vítajte pri mojom prvom diele. Takže ako? Začneme asi nový server od začiatku, aby mi si ukázali, čo tu je. Lepšie to asi není, na ktorom som hrával, aj hrám. Skúšame CZSK. Táto hra je ešte alfa a nejak koncom roku 2015 má byť beta. No vidím, aké to tam bude. Sú tu stále nejaké bugy, môžete vidieť. Ktorý server si dáme? Plný alebo taký menej plný, uvidíme. Dáme si. Toto vypadá byť taký akurát. No, ale tu nemá dať postavu, lebo väčšinou hrám na takýchto slovenských a českých serverov. A toto není first person. Super. Super. OK. Prší, áno. Čo bude zmoknutý. Ešte chlady k tomu. Uvidíme. Nejaký prší plášť. Alebo niečo také nájdeme. A čo tu není veľa. Sú kde párať asi. Probovať veci. Čo povedať. V meste som Pudiakom. Po rusky neviem, že mi to uprdávam. Mapu nemám, takže mi to ešte viac uprdele a nejdem to tlačiť. Ešte nie. A na to niečo nájdeme. Čapička, why not? Pýtate sa, prečo mám babu asi. Neviem, páči sa mi ako. Väčšinou pikujem babu. Fotka, why not? OK, to si nič nebudem. Pozrieme sa tu ďalšie poschodia. Nejaké jedlo alebo niečo. Tabletky. To vlastne tabletky. Co to ja pochopil. Zemák. Papáme si zemiačík, aby sme neboli hladní. Mal som premoknutý alebo niečo také. Na to zombika nemám ho to ako zabiť. Toto nezberáme, to má asi teda názno kukové. Teda sa asi nedostanem. Ani teda. Sú moje skidy trafa. To poznám všetky domy. Tak ideme do aké väčšie miesto, tam sa budeme pozrieť, ale nemali sme tu také srdča. Cyrky. No, skúsime. Ideme dávno, momentálne. Čo ďalej, no. Tu by niečo mohlo byť, super. Dneska sa ide zdravo, chvíli, no. Otvoríme si prečo, to aby nejaký typek nenabehol ku mňa a nezabima. A tak mi to bolo podávať. Nemám nič skoro. No boje. Á, 380, why not? Ale tu nájdeme zase zbraň. Super, mohla vyčasť hneď. Poďme zbraň, dropnúť. Niečo buk, nevadí. Dneska zdravo, no. Orange, tu som si to nechal, ale radšej to napokon. Chcel by to ten prší plášť. A tak to zomrem. Paprika. Dneska sa fakt ide zdravo. Strane, ale... Tož, to by to niečo mohlo byť super. Čo som robil? Ja som chcel nespapal. Nespapal? Super. To super, ne? Ale to moc nebude. To tu jedeme.
má, ne? Pod trbolcom. Plvoulo. A ja je to vlastne kalendár. Stupid man, OK. Ideme do toho veľkého mesta. Potom to nájdeme pláž. Vlastne to by sme neboli pozrieť. Môžeme byček. Nie, zase. Dead jump. Co to bolo? Á, nie, konzerva, super. Tu som sa nechal, ale nemám kde strčiť, tak to zdajem radšej, ne? Kde? Som ho len otvoril. Koľko bielkovín? Taška, super. Ale kde ma zaujímalo. Je to konzerva. No nevadí. Spokojne teraz. Čo za nás čo tam nešešení. Ok, to je nástroj. Jump do buba. Oh, mystik. Oh, som stopil. Á, toto bude zle. Som to proti prechodnutiu, ale... Čo bolo tieto pršikla? Blbejš teraz daždi, no. Je to logika? Nevadí. Ali tu robí bicykel. To bolo také rýchlejšie trocha, no. A to loď. Trošku tam asi ne. Vypadá to by pekne, no. Budú nejaké parádne zbrane, alebo ako som hovoril, prší plášť, to vymením teraz svetla. To nejaký krumplo, ne? Aha, je to bod. OK. Neprš. Čo som ti urobil? Neprš. Nech ty namalované. Možno. OK. Neviem po rusky. To lagujem. Ten preto, že je to alfa verzia a malo by to lagovať. To si robí srandu. Normálne mi zmiznú veci, ja som ich... Tabletky skúčim. Si robí srandu. Haló, si tu? Menší buk, ďalší. Si robí srandu. Prečo to pršať? Zázrak. A poprchal. Není. Boty, super boty tyto. Musím to lepšie pohybovať. A taký menší tomček. Ty si mal vlastne, no. No tu nestrežia zombíka. Inak to by bolo trochu náhodno. No srhem to, že ma to bublo, sakra. Nevadí, ideme ďalej. Fú, aspoň že ma nevidel, no, to by som bol riečiť totálne. Sakra, toto bude taký nástroj. Ladno trvá. Mŕtvý rusak, poď. Poď. Nie, super. Poď. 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 Možno zložiť, možno. Ale bežte mi to... čo to je? A kameň. Ozaman, nice. Super. Má série, že privoľa ďalších zombíkov, keď takto vrčia podiaľ. Dobre sa rádu, prší, dobre. Zase prší. Tak cipni, vole. Bitch. No ty si vidno, že si rusak. Kamo, ty všetko. Nekrúva tam. Toto nemá riešenie. Toto nemá význam, fakt.
Musím niečo nájsť. Ale to... Nevrť, jak idiot, nebude ďalší zombík. Pak ty do prdele, vole. Veď, pugni sa. Veď, zatvorené. Fuck. Veď, prst. Veď, drž hubu. Čo mám počúvať? Čo mám počúvať? Krvácam, super, nie. Zomri. To sa nedá. Tuto budem čo mám. Kamo, ale... Krvácam už. Ne? To je som minulý. Drž hubu. Bude ďalší zombík. Je tu niečo, alebo mi doláme nohy, jedno z toho. A to je čo nebudaj. Čau zombík. I'm cold, you don't say. Pardon. What the fuck? To také retardovaný. Ok, na chvíľku som sa odbavil. Ale už zase má. Celkom ešte, no. Trocha väčšie má. No, a tuto nič nepadne musí. Prosím, sekera, ne. Aj keď, lepšie než nič. No poď, 10. Tento tým rozsako na dobro vyhrať. Aj keď s tým toho neviem, či dám. Teraz to prší. Ako toto fakt. Veď zemží. Á, už on... On nezmre. On nesmrčen, ja to mohol. Veď. Buď! Jedným zombíkom sa tu budem starať celý deň. Veď. Cipni. Ja to mám starať. To nie je možné. Musím nájsť tú sekeru. A ono ešte ďalej prší. Keby držal papudu hnusnú. Tuto by to niečo mohlo byť, ale nechcem. A kľúč, to mi nahodná. Joj, také pekné domčeky. A toto sú len pritrpálne s zombikom. Veď. Nekrvátam sa tam, ale... Veď, cípni, to sa nedá. Nevrč. Veď, neretardovaný. Wow, to nie je ako nadržanec. Ďalší zombík, super. Či? Nie, to stále ten jeden, no mám tabu zvuky. Nožičí. Došiel aj do budovy, ale som trochu posratý. By tu niečo mohlo byť? Prosím. Nič. A tu? Posledná šanca. Ok, nič. Tie zvuky sú tak hnusné. Jo. Keď... Neviem prečo to skladím s tým takým... Tam je bola gana. Super, ďalšia. Ale počuť jasne, nie? Nie. Dobre, super. Super, mám sa krátko. To na dvojku. Rýchlo. Fuck. Dva ruky. Poď, no, teraz. Ona klape. Zamúžite. Vrátila sa. Oblečené, ja som si z toho mohol urobiť rýchlo. Z toto si poďme skúsme. Poďme si to. Prečo? Heď. Bere sa.
Co to pojď. Vlastně, to je, jo. Super. Ale to je dobrý, jo. Mám jedno jablko a som ktorý. Mám teoreticky som mokrý. Chcel by to niečo sa dá doriť. Práve potrebujem to tak uvedky, keď ich nemám. Nevadí. Tuto, ako zaviažeme. Eat. I'm shaking. Serve srandu. Ono to zase prší. Shit. No poď, ideme na to. Ideme sme k tomu zomrieť. Tu večer? Ja som to vedel. Super. Super. 6 gumeči. Nie vlastne. A to je naspäť. Gumá zóna, no, počkajte. To je môj napovedť. Asi to napovedť. To ja neviem, čo ma ide na oboje. To je zase prší. A nie, prší. Prší. Nie. Ale prestalo. Ešte to môžem. Ešte môžem prežiť. Ešte to môžem prežiť. Ok, ale to asi nie. Otvor sa. Veď. Otvor sa. Co? Kamarát, tak toto som sa volil. Iný štýl. Svegový. Ola. Ok, ideme na ďalšie domčeky. Bum. Ale čistý rusak. Ho. No čistá ruska, ale to je jedno. To nebude ono. To vlastne nejde. Spáredné chatky. To som trafil správne dvere. Či som tu nebol, ale toto ne. Ale ne. Orange. Papem. Super. A ďalej. Kladivko. Asi to si nechám. Čo som z tohoto? Vlastne skôr ale nejde, no. Takže to trocha neskoro doplo. Toto to vlastne zase nejde otvoriť. Ale vidíš, že ani tu. Ja som pravda. Dobre. Idem na ďalšie domčeky. Čo sme boli. Mne to sa nepačí. A možno také drevené, lebo tam väčšinou sú gany a náboje. OK. Čím nepôjdem. Doprava, doľava. Slušný. OK, toto by to mohlo byť niečo. To môže byť niečo. To môže byť svetlo. Ale toto tiež môže byť niečo. Nice, strička. Nice. Peniažky. Čo to? Som bol? Či nepamätám si. Asi neviem. Som nebol. Chceme... To si ideme dať. Tam chceme tabletky, vitamínky. Chrumkaj, vitamínky, chrumkaj. To si robí srandu, zase prší. To si robí srandu. Potrebujem zomlikať, či veľmi to vám dalo. Ale nie, teda príjemné ešte. Potešujeme ešte čo nové. I'm hungry. Open the... To je môj náš
všetko mi prekažuje. Keby som aspoň to pršiklo, no ale nevieme dať klásť. Ale super, už to nie je hungry. Chceme si čo kúpať. Mám lepšie okuliare. To s tou asi zabudem. Tak sa tam musím pozrieť. OK. Ja chcem pršiklo. Skill power. OK. A hrnec nechceme. OK. Keď to by niečo mohlo byť, ale pršiklo tam nevedem. A som zmoknutý jak hovno. Vodičky do trkania, ne? Nechceme... čo to tam je? OK. Ale to baterka. Ja som tam hral. Tam to sú nejaké hlavne z toho. Tu sme menšili a pozrieme sa. Dobre. Nič si zbereme. Patričku si zoberme. Zoberme sa izbičke. Opäť, ale... Nebudeme až zima, no. Ale trochu chodím ako na bukanie režen. Ale... To si dáva do čela. Ideme von z tejto diery. Čo sme išli, ešte si poviem si to. Ešte nepochodil. Taška. Čo sa to? Super, no, ešte to padá. Keď som myslel, že zomriem, ale asi zomriem, lebo som mi zima a som chorý. A premusím to voči padá. Vodička. To je nadopová tabletka. No, vitamína. Možno sú tu tabletky. I feel hungry. You don't say, man. Neviem ako mi... Papame. Vynúčil tie zombíka hentam. My tam ide na začiatku. Lebo... neviem, tam tu niečo bude, ale ešte sa mi to hľaduje cesto. Je to chce školiť, či sa to je... keď mi to zvyšo bolo zatvorené. Tam to mi nejde. Bude dobrá konzerva, ne? Nevybereme. To nahojme. To nahojme. Super. Takže vezme tu našli. Polna. Otvoríme bránku presne do môjho smeru. A ja sa zmokňam. Tak to bude. Ideme nájsť prší plášť. Opor. Je tu varia prštička. A neakurát to sa posúda. Prštička. Mám to končo. No a ešte... momentálne. Neviem. To je zombie time, tak ne. Áno, ja som videl to svoje čedvere. Tam som sa zvolil. Ja to chcem ísť, ale tam to bude. Keď to nebude, tak som v riti. Čo bude zatvorené? Sakra, niekto to bude.
do gača, kde na to môžem ešte to. Čo je to ten byt? Ježi, ja som taký šmata? Toto diely bude asi všetko. Ak sa páčilo video, alebo chceli by ste ďalšie video o pokračovanie tohto dielu, tak napíšte do komentárov, čo sa vám páčilo, čo sa nepáčilo. A tak no, stretneme sa možno na budúce. Nazdar.